Samsung, Microsoft, Sony, všetci majú nejaké novinky a my vám ich dnes predstavíme, pretože sa práve začína najnovšia časť relácie z IT sveta. Všetkých vás vítam. Tablety s najnovšou verziou operačného systému od Microsoftu mali doteraz uhlopriečky nad 10 palcov. To sa však čoskoro zmení. Prvý 8-palcový tablet s týmto systémom uviedla spoločnosť Acer. Tablet je plne pripravený na prácu s multimédiami. Využíva výkonný procesor od Intelu, nechýba mu dvojica fotoaparátov. K dispozícii je tiež široká konektivita vrátane rýchleho bezdrôtového internetu. Potešiť môže aj predinštalovaný kancelársky balík Office 2013. Z iného súdka pochádza novinka od firiem Mozilla a Foxconn. Spoločne demonstrovali vôbec prvý tablet, ktorý oficiálne využíva platformu Firefox OS. Tento systém bol doteraz prezentovaný len na smartfónoch. Ide o systém silne zameraný na web a webové aplikácie. Je vybudovaný okolo internetového prehliadača Firefox. Predbežne nie je jasné, ktorý výrobca podobný tablet uvedie na trh a či vôbec. Foxconn totiž spravidla vyrába pre iných výrobcov vrátane firiem Apple, Acer a Dell. Spoločnosť Sony ukázala Ultrabook Vaio Pro 11, ktorý púta pozornosť predovšetkým veľmi nízkou hmotnosťou. Zmestila sa pod hranicu 1 kg. Zariadenie zároveň zaujme aj solidnou základnou výbavou. Tá zahŕňa 11,6-palcový displej s Full HD rozlíšením, najnovší procesor od Intelu či disk na báze flash pamäti s kapacitou až 256 GB. Ultrabooku nechýba ani rýchle HDMI na pripojenie povedzme k televízoru či podsvietená klávesnica. Dostupnosť novinky zatiaľ nie je známa. Asus nedávno upútal pozornosť novinkou Transformer Book Trio. Vraj ide o prvý produkt svojho druhu. Dokáže poslúžiť ako desktopový počítač všetko v jednom, prenosný počítač a tiež ako tablet. Kým prvé dva módy využívajú možnosti Windows 8, v režime tablet beží na zariadení Android. Samotný tablet využíva 11,6-palcový Full HD displej či rýchly procesor od Intelu. V móde prenosného počítača sa k tabletovej časti pripája fyzická klávesnica. Má vlastný procesor, pevný disk aj vlastnú batériu. Pomocou nej môžeme dobíjať batériu v tablete a predĺžovať tak celkovú výdrž. Zariadenie sa dá ďalej bezdrôtovo pripojiť k externému monitoru, čím prejdeme do módu počítača všetko v jednom. Novinka príde na trh v priebehu 3. kvartálu tohto roka. Microsoft prelomil mlčanie a poinformoval o novinkách aktualizácie Windows 8.1. Spoločnosť potvrdila mnohé predchádzajúce správy. Aktualizácia napríklad výrazne rozšíri možnosti nastavenia pracovnej plochy so živými dlaždicami. Na výber budú rôzne veľkosti ikon, ponúkať sa bude pestrejšia paleta farieb. Do prostredia si tiež budeme môcť preniesť podkladovú tapetu z desktopu. Ponovom tiež bude možné prichytávať hneď viacero aplikácií na jednej obrazovke súčasne. Zaujímavou novinkou môže byť aj možnosť prichytenia viacerých okien z jednej aplikácie, povedzme dvoch okien prehliadača, na ktorých môže bežať rôzny obsah. Hrubšie a pomalšie pevné disky založené na magnetických platniach z trhu pomaly vytláčajú rýchle a tenké SSD disky. Ako nás však presvedčili spoločnosti Western Digital a Seagate, pevné disky ešte nemusíme úplne odpisovať. Prvá menovaná spoločnosť totiž uviedla nový 2,5-palcový pevný disk série Blue s kapacitou 1 TB, ktorý má hrúbku len 7 mm. V súčasnosti bežne používané 2,5-palcové pevné disky majú pritom hrúbku 9,5 mm. Western Digital už dlhšie ponúka dokonca aj 5 mm hrubý model s kapacitou 500 GB. Ani výrobca Seagate neotála a tiež začal ponúkať ultratenký 2,5-palcový model pevného disku s kapacitou 500 GB a hrúbkou len 5 mm. Produkty oboch spoločností sú pritom určené predovšetkým do notebookov, ultrabookov a dokonca aj tabletov.
Spoločnosť nakupujbezpečne.sk, ktorá sa zaoberá certifikáciou e-shopov, vykonala v máji kontrolu právnej stránky slovenských online obchodov. Zamerala sa na obchodné či reklamačné podmienky. V rámci kontrolovanej vzorky 238 obchodov na internete zistila 682 rôznych nedostatkov. Priemerne tak na jeden internetový obchod pripadajú skoro 3 nezrovnalosti. Realizátori kontroly hľadali na web stránkach e-shopov informácie týkajúce sa napríklad nákladov na dopravu, reklamačný poriadok, platobné podmienky či adresu orgánu dozoru. Z výsledkov overovania vyplynulo, že až 97% internetových obchodov si nesplnilo zákonné informačné povinnosti minimálne v jednom z niektorých spomenutých bodov. Samsung predstavil svojho najsilnejšieho hráča v strednej triede s označením Galaxy S4 Mini. Oproti svojmu predchodcovi s trojkou v názve je užší a vyšší. Disponuje 4,3 palcovým displejom a rýchlým dvojjadrovým procesorom s taktom 1,7 GHz. Interná pamäť Samsungu Galaxy S4 Mini má kapacitu 8 GB. Skombinovať sa dá s pamäťovými kartami microSD. Modernú výbavu smartfónu reprezentujú rýchle dátové prenosy vrátane konektivity 4. generácie. Samozrejmosťou je GPS na navigovanie či NFC na bezkontaktné platby. Samsung Galaxy S4 Mini beží na novom Androide 4.2 Jelly Bean. Pri svojej hmotnosti necelých 110 gramov disponuje slušne veľkou batériou s kapacitou až 1900 mAh. Uvedenie do predaja sa očakáva začiatkom prázdnin, zatiaľ však nie je známa cenovka. Spoločnosť Sony predstavila nový smartfón Xperia M, ktorý zamierí do nižšej strednej triedy. Novinka sa môže pochváliť kompaktnými rozmermi a štvorpalcovým displejom. Xperia M beží na systéme Android 4.1 Jelly Bean, ktorý poháňa dvojjadrový procesor doplnený o 1 GB operačnej pamäte RAM. Vnútorná pamäť uniesie len 4 GB dát, dá sa však rozšíriť kartami. Fotoaparát s automatickým zaostrovaním i LED bleskom ponúkne len slabšie rozlíšenie 5 megapixelov. Vie však nahrávať aj video v HD rozlíšení. Sony Xperia M sa bude vyrábať aj vo verzii pre dvojicu SIM kariet. V ponuke bude okrem bieleho a čierneho vyhotovenia aj fialový a žltý variant. Na trhu bude novinka dostupná v 3. štvrť roku, cena je však zatiaľ neznáma. Prešli sme si všetko, čo som sľúbila? Tak potom by sme mali byť na konci dnešnej časti. Teším sa na vás opäť o 2 týždne, dovtedy sa majte krásne.